Ako si správne nastaviť cenu je predovšetkým pre začínajúcich freelancerov alebo podnikateľov jedna z kľúčových záležitostí, ktoré sa týkajú životaschopnosti alebo prežitia ich vlastného biznisu. Pokiaľ cenu nenastavíte správne, tak vás to bude stať veľmi veľa energie, veľmi veľa času a finančný benefit z toho nebude žiadny. Poďme sa pozrieť na niekoľko kľúčových a základných faktorov, ktoré je dobré zvážiť, pokiaľ si budete klásť otázku, za koľko mám predať svoje služby alebo produkty. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste osobného profesného rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, budeme sa dneska rozprávať o cene. Cena je elementom, ktorý naozaj je veľmi dôležitý. Každý z nás vstupuje do podnikania, či už malého, stredného alebo veľkého, s tým, že ho to jednak baví, to je samozrejme veľmi dôležité, ale takisto aj s nejakou predstavou takej finančnej návratnosti alebo takej tej situácie, keď jednoducho pracujete, robíte na svojom a ste za to aj patrične ocenení. A tým patričným oceneným mám na mysli nejakú finančnú čiastku, ktorú vám trh alebo zákazník je ochotný zaplatiť za váš tovar, za váš produkt alebo za vašu službu. Veľmi často sa práve pri začínajúcich podnikateľoch stretávam s tým, že majú problém so svojou cenou. Buď sklznú do toho, že sa výrazne podceňujú a dávajú si veľmi nízke ceny, alebo naopak majú tendenciu to neuveriteľne prestreliť a ich ceny sú nadnesené alebo nadcenené, čo spôsobuje, že teda v tom druhom prípade nemajú žiadnych zákazníkov, pretože nikto nie je ochotný za to zaplatiť. Otázka určovania ceny je veľmi, veľmi taká komplexná a je dôležité zobrať do úvahy celý ten kontext, v ktorom sa vy ako poskytovatelia alebo predajcovia produktov, poskytovatelia služby ocitáte. Preto sa na to nedá úplne jednoznačne odpovedať, že aká cena je tá správna cena. O čom chcem dneska hovoriť, sú isté kľúčové faktory, ktoré je dobré zvážiť vtedy, keď sa budete snažiť určiť svoju cenu. Že aké sú to tie faktory, ktoré naozaj vstupujú do tej hry a ktoré spolu vytvárajú tú konečnú cenovku, ktorú si potom nalepíte na svoj produkt alebo na svoju službu. Poďme teda na to. Mám pre vás pripravených 5 základných faktorov, ktoré vstupujú do hry o nastavenie dobrej ceny. Ten prvý faktor, o ktorom by som chcel hovoriť, je, či o danú službu alebo produkt je dopyt. My žijeme v trhovej ekonomike, to znamená, že na trhu sa nachádzajú dve entity. Jedna, ktorá produkty a služby ponúka, a druhá na strane zákazníka, to je ten klient, ktorý ten produkt alebo tú službu bude dopytovať. V celku by sme mohli povedať veľmi zjednodušene, ja teda nie som ekonom, takže prosím vás, nechytajte ma za slovíčka, ale veľmi zjednodušene by sme mohli povedať, že pokiaľ je o určitý produkt alebo službu vysoký záujem, to znamená, že vysoký dopyt, tak hodnota danej služby alebo daného tovaru bude stúpať. Ako to pretaviť alebo preklopiť do vášho vlastného podnikania? Položte si otázku. To, čo ponúkate, s čím idete na trh, je o to záujem? Je to dopytované? Chcú to ľudia? Pretože pokiaľ áno, tak môžete rátať s tým, že aj cenu, ktorú určite povedzme nadštandardne alebo nie v rámci nejakého benchmarku, v podstate každý typ tovaru, služby má nejaký benchmark, ale pokiaľ je o danú službu naozaj vysoký záujem, a to si môžete naozaj všimnúť v situáciách povedzme rozličných kríz vo svete, kedy napríklad pri výpadku v Spojených štátoch minerálna voda, ktorá sa predávala za 50 centov jedna fľaša, tak zrazu je bol akútny nedostatok, bola veľmi vzácna, o tom budeme hovoriť neskôr. Bol ale po nej obrovský dopyt, strašne veľa ľudí potrebovalo čistú vodu, nemohli sa k nej dostať normálnym spôsobom a cena fľašky sa vyštverala na nejakých $10. Takže prvý element je,
či o danú službu alebo produkt je dopyt, či je záujem. Inak tento element sa dá potom použiť aj pri dizajnovaní alebo plánovaní toho, čo budete robiť, aké podnikanie chcete založiť. Chcete založiť podnikanie, kde budete mať naozaj pravidelný cash flow, tak potom založte podnikanie, ktoré je postavené na dopytovaných alebo žiadaných službách. Takže dopyt. Na druhom mieste, a to súvisí, keď si zoberieme teda ako príklad tú vodu, ktorej sa ešte dostaneme, pretože to je iný element, ale unikátnosť a jedinečnosť poskytovaných produktov alebo služieb. Je vaša služba, váš produkt dopytovaný? Super, máte prvé plus. Je tá daná služba alebo produkt istým spôsobom jedinečný alebo unikátny? Veľmi pekne je to vidieť na príklade rozličných umeleckých diel. Ten obraz toho Van Gogha alebo Rembrandta je jedinečný, je jeden jediný na svete a preto aj tá cena tomu zodpovedá. A inak to je zaujímavé, veľa ľudí hovorí, že cena je základ, keď to bude drahé, ľudia si to nebudú kupovať. V takom prípade by neplatilo, že o ten obraz toho Rembrandta nie je záujem. Ale ten záujem je dokonca veľmi veľký. Keď vidíte tie aukcie, tak sa ľudia prekrikujú a chbijú sa doslova o ten obraz, aby ho mohli mať. Čiže druhý element je jedinečnosť, unikátnosť. Vytvárate, vyrábate niečo, čo nikto iný nemá. Vytvárate niečo, čo nikde inde na trhu nie je. A zase pozor, tu si treba dať pozor na to, že máte nejaký produkt alebo nejakú službu, ktorá je jedinečná, ešte veľmi dôležité povedať, že samo o sebe to nestačí, pretože tá jedinečnosť musí riešiť nejaký problém alebo nejakú potrebu daného zákazníka. Áno, ja môžem mať síce službu alebo produkt, môžem niečo vytvoriť, vyrobiť alebo naprogramovať nejakú aplikáciu, ktorá bude jediná na svete, ale zase nebude o ňu záujem, pretože nerieši žiaden problém, nie je iným spôsobom alebo nejakým iným spôsobom jedinečná. Takže áno, mám jedinečný produkt, jedinečnú unikátnu službu a je o tú službu záujem. Ako príklad by som mohol uviesť napríklad, možno to vydávate na Facebooku, také krásne epoxidové stoly, respektíve stoly, ktoré kombinujú drevený materiál s epoxidovou živicou, ktorá môže mať rozličné odtene. Keď sa to naozaj vyleští, je to veľmi pekné, naozaj má to taký estetický element. To znamená, že a ten stôl je v podstate, každý stôl je istým spôsobom originál. Nie je to nejaká pásová výroba, hromadná výroba, je to jedinečné a takisto je aj o to dopyt. Keď si pozriete tie inzeráty na Facebooku napríklad, tak vidíte krásne, máte, koľko stojí, chcel by som, je o to záujem. Takže dopyt je kombinovaný za jedinečnosťou, unikátnosťou, lebo taký stôl nekúpite niekde v nejakom supermarkete alebo v nejakom nábytkárskom dome. Jednoducho je to jedinečné a to ťahá hodnotu toho tovaru vyššie. Ďalší element, ktorý vstupuje do tvorby ceny, je náročnosť. To znamená, že koľko energie, času ste investovali do výroby toho daného produktu alebo danej služby. Ak je to skutočne niečo, povedzme, zoberme ten príklad toho stola, niekto, nejaký remeselník, strávil pri tom stole, naozaj je výnimočný, je špičkový, desiatky a desiatky hodín. To znamená, že to nie je niečo, čo urobíte lusknutím prsta, máte to za 5, 20, 30 minút hotové, ale potrebujete tomu venovať naozaj dlhý čas, dlhú dobu. A zase je veľmi dôležité povedať, že všetky tie faktory, o ktorých hovorím a ktoré ešte spomeniem, musia spolu účinkovať v takom nejakom komplexnom útvare, aby sa ten efekt zosilnil. To znamená, že zase môžem mať niečo, môžem mať nejakú webovú aplikáciu alebo stránku alebo produkt nejaký softverový, na ktorom som pracoval pre Boha 10 rokov, áno, preháňam teraz trošku, no ale zase nikto to nechce. Není potom dopyt a není to ani ničím výnimočné napríklad, nikoho to nezaujíma. Zase v takomto prípade si nemôžem za danú službu zapýtať, povedzme, alebo za danú stránku alebo aplikáciu, ja neviem, 10 000 eur, vysoká čiastka, aj keď som na tom robil 10 rokov, pretože to jednoducho nikoho nezaujíma. Takže máme dopyt, máme jedinečnosť, unikátnosť, máme náročnosť výroby alebo tvorby.
Ono je to vždy o tom, že keď vytvárate alebo začínate rozmýšľať, ono je dobre ešte na začiatku, začínate rozmýšľať nad tým, že niečo vytvoríte, tak je dobré premietnúť si do toho tieto elementy a aj to vám pomôže určiť, kde sa tá cena môže nachádzať. A inak zaujímavé je, že túto istú logiku, túto istú metriku, optiku môžete použiť aj na hodnotenie toho, keď sa stretnete s nejakým produktom alebo službou a chcete určiť, či tá cena za daný produkt službu je relevantná. A takisto tam môžete pracovať s tými už troma, ktoré som spomenul, a to vám takisto môže zaramcovať hodnotu alebo tú cenu tej služby do takého racionálneho alebo rozumného nejakého rámca. Tak, potom tu máme režijné náklady. To znamená, že to, čo kvázi spotrebúva váš biznis alebo podnikanie bez ohľadu na to, čo robíte. To znamená, že máte napríklad kanceláriu, v ktorej sa svietí, kúri, je tam voda. To znamená, že tá kancelária funguje, alebo to môžete mať nejakú dielňu, pekáreň, alebo to môže byť nejaké štúdio. Musíte vynakladať nejaké náklady na to, aby ste tú kanceláriu, to štúdio udržali. Tam by som možno zarátal aj nejaké ďalšie sekundárne služby, ktoré ten biznis udržujú v chode, povedzme služby účtovníka, služby marketingovej agentúry, kvázi také tie paušálne náklady, ktoré viem, že jednoducho tá kancelária alebo ten office mi spotrebuje. Takže toto takisto je dobré pretaviť do toho podnikania, respektíve do ceny tej služby. Zase ako príklad poviem, povedzme nekalá konkurencia, ľudia, ktorí predávajú na rozličných inzertných portáloch vo veľkom, ale nevydávajú k tomu faktúru, nepotrebujú teda potom platiť si účtovníka. Logicky, že pokiaľ nemajú tieto režijné náklady, ktoré seriózny podnikateľ, ktorý otáča tovar vo veľkom, tak nejakým spôsobom implementuje do toho svojho podnikania. Oni to nemajú a môžu teda ceny tých tovarov znížiť oproti štandardnému podnikateľovi, ktorý teda túto konkurenčnú výhodu nemá. Takže režijné náklady sú štvrtým elementom, ktorý vstupuje do ceny a spolu vytvárajú. Je dobré na to pamätať, pretože naozaj aj tá kancelária, ona nežije len tak z ničoho. Je tam nejaká čiastka, ktorú musíte zaplatiť a tú čiastku spolu vytvárate aj tým, že predávate ten produkt alebo službu. No a posledným elementom, ktorý som si ja poznačil v tomto zozname, sú tzv. Skryté náklady, alebo skryté. Je to niečo, čo je za tým, čo ste vytvárali. To môže byť napríklad dĺžka vášho štúdia, že ste veľmi dlho museli študovať, alebo náročnosť danej problematiky, že skutočne ste sa museli pri tom vytrápiť, povedzme skúšky, ktoré ste museli absolvovať, rozličné certifikáty, ktoré ste museli získať, povolenia, možno registrácie na ten produkt a tak ďalej. Čiže veci, ktoré sú kvázi skryté, není ich možno vidieť, ale takisto ovplyvňujú tú cenu. Poviem príklad ďalší, ktorý je taký element, ktorý patrí do tejto kategórie. Povedzme, že robím prednášku alebo robím nejaký coaching a je rozdiel, ako si tú prednášku alebo tento coachingové sedenie, mentoringové sedenie nacením vtedy, keď ho robím v Bratislave, kde napríklad ten skrytý náklad toho cestovania, ten čas, ktorý tam musím vynaložiť, je relatívne nízky, to je možno nejakých 20 minút maximálne, kým sa niekam dopravím, prípadne necestujem vôbec, keď sa klient dostaví do mojej kancelárie, ale versus situácia, keď robím tú istú prednášku alebo ten istý mentoring, ale musím napríklad cestovať do Košíc. To znamená, že táto skutočnosť významným vplyvom prispieje k tomu, že tá cena bude o niečo vyššia. Alebo psychologické elementy, ktoré komplikujú alebo sťažujú vykonanie, je to hlavne teda pri službách, ale môže to byť aj pri produktoch. Povedzme situácia, kedy spolupracujete s klientom a ten klient je ale náročný. Ťažko sa s ním komunikuje, ťažko sa s ním jedná, není to možno vaša úplne krvná skupina, možno je vám nesympatický. A hovorím, je možné ísť aj do takejto spolupráce, ale zase v závislosti na nepríjemnosti alebo tej psychologickej, tej emočnej investícii, ktorú do toho musíte vložiť, tak si poviete, dobre, je to nepríjemné, je to otravné s ním jednať, ale viem to vyvážiť tým,
že tam dám tú cenu o niečo vyššie. Takže toto je takých 5 základných možno mojich faktorov, ktoré vstupujú do vytvárania cien. Berte to prosím ako možnú inšpiráciu, určite by ste našli aj nejaké ďalšie faktory, pokiaľ vás nejaké napadajú, tak kľudne dajte ich dole do komentárov, môžeme o tom diskutovať. Takže, aby som to zhrnul, čo určuje cenu v tomto prípade, je to teda dopyt, jedinečnosť, unikátnosť, náročnosť tvorby produktu, služby, režijné náklady a nejaké skryté náklady. A ja verím, že keď toto všetko dáte dohromady, tak naozaj viete si urobiť takú hrubú predstavu, že čo všetko tú cenu spolu vytvára, a poznanie týchto elementov vám potom naozaj pomôže tú cenu trafiť skutočne dobre, tak aby ste aj vy boli spokojní, keď niečo predáte alebo ponúknete, a aby aj zákazník nemal pocit napríklad, že je okradnutý alebo že kupuje niečo nekvalitné, pretože aj to je niečo, čo do tej hry vstupuje, a aby vám to dobre všetko do seba zaklaplo. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno, pokiaľ to tak bolo. Nezabudnite sa prihlásiť k odberu, čekujte takisto moju webovú stránku martinprodaj.sk. To je z mojej strany pre dnešok všetko a vidíme sa opäť pri ďalšom videu.